Sport SK. Žijeme športom. Neviem, 3 dní alebo koľko som bol u mňa spánku. Mal som mi týždeň, som sa skôr zobudil. No, tak to aj vyzeralo. Som <laughs> že doktor aj vrával priateľke, že už na začiatku, že už so mnou asi nič nebude, že buď budem na slamkách alebo na vozíku, že už ne, nebudem aj ani rozprávať, ani chodiť. Čo ťa motivuje vlastne k návratu? K zápaseniu? Áno tá láska k tomu. Diváci Šport.sk, vítajte pri rozhovore so slovenským MMA bojovníkom a šampiónom viacerých organizácií a bývalým vyzývateľom o titul Oktagonu Mírom Štrbákom. Mírko, ahoj. Ahoj, ahoj. V Lani v januári šokovala domácu scénu správa o tom, že počas tréningu si dostal infarkt. Odtedy si sa vytratil z verejného a mediálneho priestoru, tak nemôžem začať inou otázkou, než ako sa máš a ako poslúcha zdravíčko. Ďakujem, ďakujem. No už chvála Bohu, dobre zdravičko je už na dobrej ceste a mal som to ťažké zo začiatku, lebo však mal som ten infarkt a mi operovali v podstate cievy, cievy mi operovali, dávali mi do poriadku, lebo som to mal nejaké skrižené a také anomálie. a dávali, dali to do poriadku cholabou a, a doktor povedal, že by som v podstate do budúcna mohol aj hodí ešte raz nejaký zápas alebo niečo také. Takže tak mi to spravilo, že mi povedal, že mohol by som. Keď to vezmem chronologicky, 4. január 2022, čo pre teba znamená tento dátum? Druhý rok narodenia. <laughs> je to také kliše. ľudia, ktorí to prekonali, tak to často hovoria, že sa druhýka narodili. A je to aj doslova tak, že, nech sa že, že to oslávíš, ale je ten deň a v tvojom živote niečím iný od toho dňa? No ja som v januári narodený, takže mám 26 narodené, som sa narodil a toto je o kúsok ďalej, takže ťažko povedať. Slavím celý január, takže tak, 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 vám poviem. Keď sa vrátime do toho takmer osudného dňa, čo posledné si pamätáš z toho tréningu? Nič. V začiatku som si nepamätal nič, ale už teraz mám tak, že viem, že sme zapasili. A vtedy bolo tak, že Uh, dlho som netrénoval, bol však uh, silvestre na tieto veci, tak sa aj popilo čosi určite. A, a, začal som trénovať a chalani sa už pripravovali na zápasy, čo mali z, uh, v januári nejaké zápasy, tak ja som už v podstate do tej prípravy ich vošiel a sme rovno zapasili a som to prepálil trošku. Už som nevládal, ale išiel som napriek tomu, že som už nevládal, tak som išiel som už navyše a ešte to mi, mi hovorí, že však keď, on, keď odpadne žať a oživím, <tým> <tým> tak sa aj stalo. Um, Pripísal si to iba únave v tom čase, alebo si možno aj tušil, že tam môže byť nejaký zdravotný problém? Nie, nie. To keď trénuješ, tak neriešiš takéto veci, nerozmýšľaš, ale, ale nie, tak bol som unavený a viem, že som celý týždeň alebo dva týždne nič nerobil, takže som vedel, že telo je unavené, tak ale my sme naučení, že ísť vždycky ak sa povie, na ten rámec toho, mm. že tak sa len zlepší človek. Lebo pokiaľ sa nemýlim, tak jeden infarkt si prekonal už v minulosti, no vtedy si o ňom ani nevedel? No, v podstate vedel som, lebo však tiež, ma takto, tiež, takto istom na tréningu ma vyplo. A dokým prišla sanitka v podstate, tak ma, som sa prebral a, a mal som ísť na nejaké vyšetrenia takéto a veľmi dlho mi trvalo No, veľmi dlhý termín som mal na to, keby kým, kým mi to skontrolovali a ja som na to pozabudol, tak som išiel ďalej, a ďalej som trénoval. Spätne, keď sa ti toto prihodilo, bereš to ako chybu, že si bol svojím spôsobom ľahko k tomu? Určite áno, určite áno, však každý by si mal to svoje zdravie str strážiť a všetko, keď človek športuje, tak musí mať všetko v poriadku. Pokračovanie toho takmer rozsudného dňa poznáš, predpokladom iba z rozprávania iných. Čo sa dialo s tebou po tom kolapse? Aké detaily ti povedali tvoji tímoví kolegovia? Jak myslíte, že... Keď si odpadol, čo bolo ďalej? Čo sa s tebou dialo? A ako prebiehalo tá tvoja záchrana? sa pozabudol. No, tak... Bolo to také, že... Chalani, Igor Daníš, Maťo Sili a Tomáš Deák už mali niekedy také niečo, že už niekoho takto oživovali, tak oni ma v podstate preberávali. Dávali mi umelé dýchanie a tieto veci, čo sa robia. A také tú prvú pomoc mi robili. dokým prišla sanitka, a varí nejakých 40 minút, kým prišla sanitka. Takže to už bolo dosť dlho. A nakoniec mi zachránil život istým spôsobom. A potom do sanitky ma, do sanitky ma hodili, že aj tam ma nejaký čas oživovali, že sanitka sa len tak triasla, mi frajerka hovorila. Tak, a potom ma zobrali do, do nemocnice a, a kým som sa prebral, tak tam som tiež robil trošku problémy, lebo som si stále v hlave myslel, že som na zápasení. Tak s tými doktorkami a sestričkami som trošku pozapasil, tak ma museli zaviazať. Ale potom som sa dal do priadku a a o pol roka na to mi doktor povedal, že mi to bude treba operovať. Tie cievy, lebo sú tak blízko, blízko seba, tak sa zaškrtia. Sa one... No nevedia krvi cez, ne, cez ňu. Uh, tento incident sa stal 4. januára a ak sa nemýlim, medzi tým si bol v umelom spánku. Uh, kedy, ťa, kedy si sa prebudil? Uh, som bol vari, neviem, 3 dní alebo koľko som bol v umelom spánku. Mal som byť týždeň, som sa skôr zobudil. a no, tak to aj vyzeralo. <laughs> aký, to, aký to bol pocit, keď si sa prebudil? Vedel si, čo sa stalo? Ja si nepamätám. Ja som mal tak, že ja som mal veľakrát také výpadky výpadky pamäti, že nepamätal si si vôbec, kde som, v akej nemocnici som a takéto veci. Aj prvýkrát, keď ma pustili už domov ako keby z tej nemocnice, tak ja som vyšiel von ako s priateľkou, ma zaviezla na aute a som hovoril, že to kde sme? Vôbec, ja som nepoznal Bratislavu vôbec. Všetko znova som normálne musel sa učiť. Hm. Viacerí tvoji kolegovia opísali tú situáciu ako veľmi vážnu. A Tomáš Dejak mi povedal, nedýchal, tvár mal fialovú, okolo nej zvratky, a plakali sme nad ním, kričali, aby bojoval ďalej, avšak v hlave som mal myšlienku, že umrel. Boli lekári prekvapení, že si to zvládol? Myslím, že aj. Samozrejme, že doktor aj vrával. priateľke, že už na začiatku, že už so mnou asi nič nebude, že buď budem na slámkach, alebo na vozíku, že už ne, nebudem aj ani rozprávať, ani chodiť. Takže také boli nejaké z začiatku, také zlé veci na mňa a potom som sa sa dal nejako do poriadku. A bol si na nejaký moment aj klinicky mŕtvy? Alebo o tom nevieš? To netuším. Akože možno aj hej, ale neviem. Ťažko povedať. A v čase, keď sa ti to stalo, si bol športovec v najlepších rokoch. Čo doktori uviedli ako príčinu toho infarktu? Neinvert. <laughs> Bolo bol to vrodené alebo dalo sa tomu nejakým ja, spôsobom predísť? Ja, ano, ano. Mal som uh, takú anomáliu. Dve cievy mi išli od seba, od, od narodenia v podstate som to mal a nerežil som to. No. Mhm. Takže dal sa tomu predísť nejakými prehliadkami alebo niečo podobné. Dal. Uh, aký náročný bol potom návrat do toho bežného života? Veľmi. Ako dlho trval? Veľmi dlho. <laughs> Bolo to náročné, lebo ja som, keď som prišiel domov, tak som mal uh, také, také blbé dní, lebo ja som nevedel nič. Ja som aj zabudal veľa. A v začiatku ja som si všetky veci obliekal naopak. Nevedel som, ako majú vôbec veci vyzerať. A také úplne všetko som sa odznova učil. Takže to bolo veľmi ťažké na hlavu, hlavne. Potom uh, frajerka so mnou sa učila či učila ma z, len nejaké hračky skladať a takéto veci, obrázky. Ja som nevedel vôbec nič. Takže to bolo také no, z začiatku úplne veľmi ťažké pre mňa. Ten začiatok bol veľmi no, zlý. A spomínal si, že si sa učil písať, čítať od znova. Ako dlho trval tento proces? Fú, možno aj pol roka. Aj tak som ten úplne 100%. To bola moja ďalšia otázka, či ti zostali nejaké následky po tom infarkte? Tak tak, že ešte niekedy sa mi stane, že pozabudnem no, nejaké veci. Že to, tak, tá, tá pamäť ešte nie je taká úplne tip-top, jak by mala byť, ale sa snažím stále to zlepšovať, stále sa snažím čítať niečo, tak a tým pánom sa to vylepšuje. A, aká je prognóza lekárov? Môžu sa tieto problémy opakovať? Mm, jaké problémy? A, môže problémy so srdcom. Alebo je to pod no, kontrolou? Ten doktor, ktorý ma operoval, to bol že vraj najlepší doktor tu na Bratislave, tak vravo, že spravil mi to tak, že už by sa mi toto nikdy nemalo stať. Že je to úplne tip-top spravené. Že vraj, že môže sa mi stať úplne na niečo iné, ale na túto vec sa mi to nestane. Takže verím mu. <laughs> Neverím žiadnej blbosti. Verím, verím to, že sa mi to nestane a preto nesnažím sa ísť extrémne do tých tréningov aby som náhodou sa mi nie také niečo nestalo, takže pekne, v kľude, radšej práca teraz. Zvládlo sa to teda vyriešiť bez bypassu, áno? Áno. nám, uh -huh. um, ako teraz vyzerá tvoj život? Tak od podnebku do piatku, do soboty, do nedele niekedy robíme teraz, mám firmu, firma Volmont. Čo, sme, čo montujeme zimné zahrady a pergoly za, za, za teraz a takéto veci. A tomuto sa teraz venujem. To sme rozbehli a ide nám to super. Ľudia sú spokojní, tak tomu sa teraz venujem a to mi robí aj radosť. A vlastne mám to tiež tak, že jak som dával silu do tých tréningov, tak, tak viem dať teraz silu do tej roboty a, a vôbec mi to nevadí, keď človek aj dlhšie robí non-stop, takže vraj, že som zvyknutý na to. A baví ma to. Bolo o to jednoduchšie začleniť sa do toho bežného života tým, že už počas tej bojovej aktívnej kariéry si sa venoval tejto práci? Z začiatku ťažko, lebo keď človek zápasy trénuje, tak nemá taký takú chuť pracovať normálne, manuálne. Hmm. Takže to také, že z začiatku, ale už keď som zápasil, tak som, si to, tak som založil s kamarátnou túto firmu a s tým, že som vedel, že celý život nebudem zapasiť, tak vravím, že keď prestanem zapasiť, tak aby som mal nejaké zadné vrátka, k sa povie. A to som si spravil a teraz to ide. Otázka, ktorá ľudia si zaujíma najviac, chystáš návrat do klietky alebo MMA je už minulosť? Takto, nechcel by som povedať, že nie. A nechcem povedať ani áno, takže bude to tak, že postupne, jak sa ono, možno za rok si poviem, že chcem dať nejaký zápas, ešte. A, ale určite chcel by som dať nejaký zápas s nejakým najlepším. A nechcem povedať teraz meno, ale poviem, že mám vy, vy, vybrať nejaký zápas, ale nebudem to teraz riešiť, lebo ešte som neni nie, nie v príprave. Neviem, či o rok začnem, za, začnem, za, začnem zase makať, takže uvidím. No. Takže keď ten návrat bude, tak uh, bude veľký. Áno, určite vedie, vedieť všetkým. <laughs> Keď ten návrat bude tak výhradne v oktagóne, kde si zápasil naposledy, alebo sú aj iné možnosti? To je úplne jedno, že kde, kde si dám zápas posledný, ale či Oktagon alebo RFA, alebo možno aj vo svete niekde, to je jedno. To je v podstate len zápas. Mm, ako telo reaguje na tréningovú záťaž, pretože si v nejakej príprave? No momentálne ťažko. Momentálne tak, že jeden deň trénujem a tri dni mám svalovicu. Takže tak je to také. Začiatky sú ťažké, no. A tak vo všetkom. Um, čo ťa motivuje vlastne k návratu? K zápaseniu? Áno. Tá láska k tomu. Té, to zápasenie, tie sparingy, to to všetko. Alebo, alebo to, keď už človek ide na ten zápas, tak Ľudia sa sledujú, ľudia to obdivujú a takéto veci, že ja hlavne, hlavne tak, že od, od malička som chcel byť taký zápasník, alebo aj také niečo, čo som mohol vždycky zápasiť a vyhrávať a to bol taký od malička taký, ak by som povedal, um, som to mal strašne rád a preto by ma to ťahalo niekedy ešte na ten zápas, lebo to celé, ak sa človek pripravuje tvrdou maka a jedno s druhým a potom ide ukázať to, čo natrénoval, tak to je super. Akože. To mňa strašne bavilo. Ale vrajím, že život je život. Like, ktorý to nikdy neokúsil, by sa možno opýtal, že či to stojí za to zdravotné riziko. Tak to by som odpovedal, odpo odpovedal by som teraz, že nie. <laughs> um, ako sa k tvojim plánom na návrat stávajú doktory? Odhovárajú ťa alebo nie? No, čakuj, to je tak, že jeden doktor povie, že neodporúčam a druhý doktor povie, že OK, a tretí doktor nevie povedať, či áno alebo nie, takže je, je to také, 50 na 50. Takže mm -hmm. nejdem hovoriť, že všetci doktori hovoria, že môžem, lebo nie je to pravda, určite ten srdcovod si čo čo má doktora, tak mi povie, že určite nezapaste, lebo sa vám stalo toto na tréningu, tak neodporúčuje, ne, neodporúčuje toto. Uh, Tomáš Dejak mi vo februári povedal, uh, po tom, čo som videl, by som mu poradil, aby sa zameral na kariéru mimo športu. V MMA dosiahol veľa a už takto sa na neho nezabudne. Uh, ako sa k tomu stavajú tvoji blízky? akože ako, oni sú hlavne radi, moji blízky, že som sa niečo za, za, za za začlenil do tej práce a tomu sa teraz venujem a a hovorím, že nemôžu, nemôžu nič povedať, lebo však vedia, že sa mi to nestalo, že som prestal trénovať, prestal zápasiť, ale sa mi to stalo, že som skoro umrel čo, po, tréningu, takže, takže nikto nehovorí nič. Všetci mi, každý mi praje. Dobre, čo som rád. A, si aj v kontakte, s, buď to s Octagonom, alebo s Iliom, s bývalým trénerom? Áno, áno, sem tam si napíšeme. Moc sa nestretávame, ale tak, lebo som stále v práci tiež aj tréner má toho veľa, Elia. A tak, keď začnem trénovať, tak sa začnem stretávať s tými chlapmi. Ondronovotnými alebo Paľo Neruda, promotéry Octagonu ťa aj podchytávajú, že keď je návrat, tak jedine ku nim? O, nerešili sme to. Neriešil som to ani, z, ani, lebo mal som ísť aj do RFI, aj do Octagonu, ale nereším to, lebo však na čo budem riešiť alebo vyriť nejaké veci keď neviem, že či budem zápasiť, alebo nebudem zápasiť, takže, takže určite by som to dal vedieť každému, keby som chcel. Keby sa ten návrat náhodou nepodaril, ako by si chcel, aby sa spomínalo na Míra Štrbáka? To neviem. V minulostiach. <laughs> neviem, neviem. Možno, možno raz nejaký exibičný zápas by som dal, alebo niečo také taký náročný ale ťažko povedať. Či sa ešte budem tomu o dva, o tri roky chcieť vrátiť. Takže to je to. Keď ty si vyhrával veľké zápasy a získaval tituly, tak MMA sledovala iba hrstka fanúšikov. Mrzelo by ťa, keby si ťa nepamätali za tvoje veľké víťazstva, ale skôr ako toho bojovníka, ktorý dostal infarkt, najmä tí novodobí fanúšikovia MMA? To je také, no, že my sme mali takú nevýhodu, že my sme zapasili vtedy, keď to ešte bolo tak na začiatku. To je to MMA, to je ten MMA a, a vlastne celkovo aj okolo toho taký ruch bol strašne slabý. A teraz už to je strašne, teraz už malé deti pozerajú ten oktagón a sledujú to, všetky tie zápasy a UFC, takže teraz je úplne iná doba, jak to bolo vtedy, keď sme začínali. Ja je aj toto možno taký motiv na návrat uh, ukázať alebo pripomenúť tým ľuďom, že kto bol alebo stále je Miro Štrbák? Áno. Určite áno. Určite áno, ale tak zdravie je prvoradé, prvoradé. Keby to šlo všetko podľa ideálneho rúžového scenára, bez komplikácií, aký cieľ je pre teba? Čo by si ešte chcel dosiahnuť v MMA? Pravo si ten jeden veľký zápas, uh, možno siahnuť si ešte možno na titulovú šancu minimálne? nebudem hovoriť, a tak každý by chcel mať titul a chcel by ukončiť, že zápas celý, celý, život so zápasením s titulom, ale vrame, keď to tak nebude, tak to nebude, že nič že nic sa nedieje. Neumrie človek kvôli tomu, že nebude mať posledný zápas titulový, keď, keď už tak. Uh, Ivan Buchinger je o 3 roky starší než ty a Octagon zverejnil uh, jeho titulový zápas s Ronnym Paradizerom. Je aj Buky? Uh a to takou tvojou motiváciou? Vďaka tej jeho dlhovekosti? A ja ale vravím, že keď som začínal trénovať prvýkrát, keď som úplne začínal, tak s Ivanom som sa potom stretol aj prvýkrát s Atilom Vegom a potom s Ivanom. A oni boli, podľa ma, moji, oni boli moji vzory od začiatku, takže vravím, že strašne sa mi páčili, ako zápasili, trénovali, tiež, že po celom svete zápasili a takéto veci, takže to bola, to bola taká moja motivácia veľká. A hovorím, že buky stále ide. To je nejak stroj. Ten človek. Na záver hovorí sa, že v kríze a v ťažkých časoch spoznáš priateľa. Komu by si chcel takto verejne poďakovať, keď máš tú príležitosť? Poďakovať za... Tak minimálne chcem poďakovať ľuďom, čo mi stále držia palce a čo mi sem tam aj napíšu. Vraň to si vážim určite. A rodine a všetkým kamarátom, čo mi, čo mi pomáhali, keď som bol aj v nemocnici, Janíčko Hartl a no všetci, všetci, čo, ne, neviem to teraz vymenovať, nebudem vymenovať úplne všetkých ľudí, ale je veľa ľudí, čo mi dalo do poriadku, čo ma dalo do poriadku kvôli tej operácii. Veľa, veľa ľudí stalo podob za mnou, to sa mi veľmi páčilo a už potom priateľke a rodičom, kolegovi z firmy, čo, čo máme, lebo všetci sme ako bratia s kolegom. A, a, takže všetkým ľuďom, čo mi záleží, tak tým som sa poďakovať. Či už ten návrat v alebo nie, tak prajem ti najmä všetko dobré a nech zdravičko poslucha. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem pekne aj ja. Sport. SK. Žijeme športom.